Kurs zázrakov, lekcia 12. Som znepokojený preto, že vidím bezvýznamný svet. Dôležitosť tejto myšlienky vyplýva zo skutočnosti, že obsahuje skutočne hlavné skreslené vnímanie. Myslíš si, že to, čo ťa rozrušuje, je desivý alebo smutný svet, brutálny alebo nepríčetný svet? Všetky tieto prívlastky si mu dal ty. Svet sám o sebe je bezvýznamný. Tieto cvičenia sa vykonávajú s otvorenými očami. Rozhľadaj sa okolo seba, tentokrát dosť pomaly. Snaž sa to robiť takým tempom, aby pomalé presúvanie sa tvojho zraku z jednej veci na druhu postupovalo v dosť stálych časových intervaloch. Snaž sa o udržanie rytmického, rovnomerného tempa od začiatku do konca. To, čo vidíš, nie je podstatné. Učíš samého seba, keď venuješ rovnakú pozornosť a čas všetkému, na čom spočinie tvoj zrak. Počiatočný krok v učení dávať tomu všetkému rovnakú hodnotu. Rozhliadajúc okolo si povedz: myslím si, že vidím desivý svet, nebezpečný, nepriateľský, smutný svet, nehodný, bláznivý a tak ďalej. Používaj všetky výrazy, aké ti len prídu na myseľ. Môžeš napríklad myslieť na dobrý svet alebo uspokojujúci svet. Ak ti podobné výrazy prídu na myseľ, použij ich spolu s ostatnými. Možno ešte nerozumieš, prečo sú tieto pekné prívlastky súčasťou týchto cvičení. Ale pamätaj, že dobrý svet predpokladá taký, ktorý je nedobrý. A uspokojujúci svet predpokladá taký, ktorý je neuspokojujúci. Na konci cvičení dodaj: som rozrušený preto, že vidím bezvýznamný svet. To, čo je bezvýznamné, nie je ani dobré, ani nedobré. Prečo by ťa bezvýznamný svet mal znepokojovať? Keby si mohol prijať svet ako bezvýznamný a dovoliť, aby bola na ňom zapísaná pravda pre teba, urobilo by ťa to neopísateľne šťastným. Pretože on nemá žiaden význam. Si nútený písať na ňom to, čím by si chcel, aby bol. Práve to v ňom vidíš. Práve to je v pravde bezvýznamné. Pod tvojimi slovami je zapísané slovo Božie. 3 alebo 4 razy stačia. Môžeš zistiť, že aj to bude príliš dlhé. Ukonči cvičenia, keď pocítiš napätie. Som rozrušený, pretože vidím bezvýznamný svet. My sme tak naučení, zvyknutí, aby sme automaticky niečo nazývali. Všetko tak naozaj, okolo nás a v nás, ako vlastné, nevlastné, dobré a nedobré. A potom, keď sa objaví toto hodnotenie, tak aj naše správanie je nejako voči tomu ustalené. A potom prijímame daný postoj voči tomu, čo sa deje. A kurz hovorí, že jedného dňa si uvedomíš, že nie je nič na vonkajšok teba. Všetko je projekciou tvojich myšlienok. Tak ako sme my projekciou myšlienok Boha. Keď sa toto hodnotenie objaví, keď tak rozdeľujeme, rozhraničujeme na dobré a zlé, na vlastné a nevlastné, žiaduce, nežiaduce, príjemné a nepríjemné, tak potom sa automaticky oddeľujeme od okolia. Pozeráme sa spôsobom, ako by sme boli tu, a to, čo sa deje okolo nás, to je navonok. Čiže sme v oddelení. A keď vnímaš seba práve v takom oddelení od okolia, potom trpíš. Od detstva sme naučení dávať niečomu význam. Je to naučený zvyk, mechanizmus, ktorý nás sprevádza od mala. Prispelo k tomu naše okolie v detstve, veľa vplývajúcich faktorov, formujúcich našu psychiku, vplývajúcich na nás, rozhodlo o tom, že daným spôsobom vysvetľujeme to, čo sa udeje. A kurz hovorí, že my sa pokúšame povedať svetu, čo znamená, namiesto toho, aby sme dovolili, aby nám svet ukázal, čo on znamená. A potom sa stane malý zázrak, kedy sa v tejto otvorenosti začneme pozerať na život inak. Som znepokojený preto, že vidím bezvýznamný svet.